Trenčiansky samosprávny kraj, Trenčianska regionálna komora SOPK, Zväz elektrotechnického priemyslu Slovenskej republiky, Republiková únia zamestnávateľov, IT asociácia Slovenska a 20 spoločností z regiónu Hornej Nitry. Tí spoločne v pondelok 16. marca podpísali memorandum o spolupráci so strednou odbornou školou v Handlovej. Dnes sme podpísali memorandum o spolupráci už s 12. školou, ktorú máme z raďovateľskej pôsobnosti ako Trenčiansky samosprávny kraj, a dnes je, môžem povedať, že je to viac ako 160 zamestnávateľov, ktorí pôsobia v Trenčianskom kraji. Za rekordným počtom záujemcov o spoluprácu je nielen dobré meno školy, medzinárodne úspešní študenti, mnoho dobrých projektov, ale najmä to, že škola sa nikdy spolupráci nebránila. S niektorými už spolupracujeme dlhšie, s niektorými budeme ešte len spolupracovať, respektíve spolupracujeme v tomto roku prvýkrát. Sú to firmy zväčša z oblasti Hornej Nitry. Život nezastavíme, a tak aj v elektrárni Nováky príde čas, keď bude treba postupne obmieniať tú generáciu, a je len veľmi dobre, že mladí ľudia prídu ešte vtedy, keď sú tam tí odborníci a postupne sa zaučia do všetkých tých tajov výroby elektrickej energie a tepla. My si sľubujeme naozaj od týchto memorantov, že naozaj tie deti budú lepšie pripravené do praxe, pretože súčasťou toho memoranda je nielen spolupráca na nových vzdelávacích programoch, nových študijných a učebných odboroch, ale aj poskytovanie praxe u týchto zamestnávateľov. Medzi signatármi memoranda sme našli aj absolventa tejto školy. Okrem toho, že som absolvent tunajšej, vtedy ešte strednej priemyselnej školy, zamestnávame žiakov, respektíve zamestnávame zamestnancov, ktorí pochádzajú z tejto školy ako absolventi, plus máme okrem toho na praxi každý rok 2 až 4 študákov. Aká je ich úroveň? Tým, že pôsobíme v oblasti informačných technológií, je tá úroveň, kopíruje trošku to naše zameranie, čiže snažíme sa vyberať študentov, ktorí absolvovali Cisco akadémiu, majú nejaké certifikáty a prakticky u nás sa rozvíjajú práve v tej oblasti. A v súčasnosti sa nám podarilo dostať zo školy zrovna takého chlapca, ktorý je ozaj na veľmi, veľmi vysokej úrovni. Stredná odborná škola v Handlovej je jednou z 29 stredných odborných škôl v zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Študentom ponúka štúdium v 2 učebných a 11 študijných odboroch.